Ľudovít Štúr, Jozef Urbán, Michal Hoďa a iní naverbovali v Prahe a vo Viedni dobrovoľníkov. Opatrili si a nakúpili zbrane a munície a počtom asi 500 po železnici pohli sa na Slovensko a prekročili hranicu na západnej strane Nitrianskej stolice pri Vrkovciach. I započali vojnu na Myjave, Brezovej, Starej Turej. Na čele mali ustrojenú Národnú slovenskú radu, ktorá vyhlásila samostatnosť slovenského národa. Vojnu proti vláde Peštianskej, ktorej vypovedala poslušnosť a oddanosť vláde cisárskej a dynastii. Vy si myslíte, že sa naozaj boli národne mohlo ženiť? Keď zomreli on, tak Karol staral sa o jeho rodinu. No nie, rodina mu nebola na príťaži. Ja neviem, no tak vali niečo iné v tom bolo. No čo ty tulipán to bol? No. Ľudovít bol žertva sebou samým národu prinesená. Národu? Akurát tak tým pár predplatiteľom tých svojich národných novín. Tak nehovorte, ale Ľudovít vás mal rád, smutil za vami, bol zlomený. Ale veď ty bol tak trošku zlomený, trpieť bola ti, brr, tulipán. A ja som si dosť vytrpela. 9 detí som porodila, 7 vychovala, povstanie prežila, muž na fronte stále kde si behal, s puškou po záhori politiku robil, noviny riešil, vo väzení sedel, ale o rodinu sa príklad nestaral, to je pravda svoje horší. Vravím len, že ma tu máš.